Markíze vám ponúkame štvrtkové televízne noviny. Pekné poludne, vitajte. Obchody sú dnes plné už od rána. Všetci nakupujú pred veľkonočnými sviatkami a nikto si to nechce nechať na poslednú chvíľu. Ako to vyzerá v Záhorskej Bystrici, povie Lukáš File. V našom nákupnom centre je dnes naozaj plno, parkovisko je úplne preplnené a ani my sme si tu nevedeli nájsť svoje miesto. Podobná situácia je aj vo vnútri. Najčastejšie sa nakupuje pečivo, šunky a samozrejme veľkonočné sladkosti a alkohol. Zajtra budú obchody zatvorené. V sobotu sa ešte bude dať nakúpiť, ale nie vo všetkých obchodoch a niektoré prevádzky môžu zatvárať skôr. No a potom nakúpite až v útorok. Aj preto je tu dnes taký nápor a pripravte si určite aj väčšiu dávku trpezlivosti. Takže toto bolo z toho videa všetko. Tak CS, bro.